tá piatá. Tridsiata prvá muška. Tridsiata tretia muška. Tridsiata štvrtá muška. Tridsiata piatá muška. Hore? Hlavne, že ty si sa dobre vyspala. Lily, už sa musíš naučiť spinkať vo svojej pavučinke. Nemôžeš sa takto každú noc stúlať po našich pavučinách. No, nie, že by to nebolo milé, ale si už predsa veľká. Som veľká, ale tá pavučina po Hugovi je... Je čo? Je malá. Celú noci v nej neviem nájsť miesto a nič poriadne sa mi v nej nesníva. Tak si upleť vlastnú. No, keď mne to stále nejde. Lily, netráp sa. Keď príde čas, aj ty si utkáš svoju pavučinku. Ale kedy to bude? Vypustiť vlákno je nesmierne dôležitá chvíľa v živote pavúka. Ja som svoje prvé vlákno vytlačil, keď som ešte ani nevedel chodiť. Ale to len za to, že si začal neskoro chodiť. Mne sa to podarilo pri počúvaní opery. Ne sú darma. Záleží hlavne na vlastnostiach. Viete, že naše vlákno je 5-krát silnejšie ako oceľ a o 30% pružnejšie než silon? Lily, nemyslí na železo. Musíš sa uvoľniť a príde to. Si povedz, že chcem a hotovo. Si predsa pavúk, nie? My, Websterovci, pletieme tie najúžasnejšie siete široko ďaleko. Tak prečo mne to vôbec nejde? To budem navždy spať v Hugovej pavučine. Ono tak. A na čo by boli na svete starí rodičia, keby svojim vnúčatám nepomohli? A rodičia? A vôbec príbuzní? Tak so mnou nepočítajte. Všetci spolu upletíme izbičku pre našu Lily. Najdôležitejšie sú technické parametre. Nosnosť, odolnosť, záťažový stupeň. Sieť musí byť hlavne toto. Kým si ty spomenieš, bude to hotové. Myslela si vzdušná a orientovaná na východ. Podaj mi to vlákno. Čo je? To je moje. Mne ho podaj. Pre pána pavúka ženské, kam to trepete? Keď ja by som chcela... Pletieme tam rozprávky napísané na tým uzlovým písmom. A ráno ťa budú vítať slnečné lúče. Podajte mi to. Tu to máš.
by som chcela... Predstavovala som si to úplne inak. Vieš čo? Pavúk, čo nevie utkať vlákno, nie je ani poriadny pavúk. Tak nerieš. Ja, že nie som pavúk? No, to sa nám teda podarilo. Je to také veselé. Lili? Kde si? Možno naozaj nie som pavúk. Čak patrím do úplne inej rodiny. Som ja vôbec Websterová? Lili, kde si? Kam sa podela? Lili! Lili, ozvi sa! Lili! Lili! Tu som! Lili, kam si to vyliezla? Už aj poď dolu! Ale ja neviem ako. Zastavte to! Lili, bež, utekaj! Ocko? Nebola to až taká zlá sestra? Toto sa nemalo stať. Počuli ste? To je predsa Lili. Ona žije. Žije. Paráda, aké dala vlákno. Lili, veď ty visíš na vlákne. Na svojom vlákne. Ty si to dokázala. Je prekrásne. S vlastnosťami ocele. Hlavne, že ma udrží. No nie? Tá tvoja izbička vyzerá ako z rozprávky. A je vzdušná a slnečná. A konštrukčne pevná. Tak teda poďte ďalej. Odteraz sa všetci dobre vyspíme. Ja sa zo svojej pavučinky ani nevoniem.